Vitajte v Largo. Ukážeme si, ako zapísať nového partnera. Klikneme na tlačítko Partnery, otvorí sa nám záložka Partnery, vyberieme tlačítko plus, pridať nového partnera, otvorí sa nám karta nového partnera, do pola názov zadáme buď IČO alebo názov partnera, hľadáme Tatrabanku, namiesto medzery musíme zadať plus. Systém nám automaticky ponúkne možnosť výberu. Po vybraní dostaneme IČO, DIČO, IČ-DPH. Skupinu vyberieme. Je to banka, obchodný stav, budeme faktúrovať. Zároveň nám doplnilo ulicu, obec, štát. Dáme pokračovať. Takto sa nám vytvorilo kartu pre partnera. Uložiť. Máme partnera vytvoreného. Viac na largo.sk